Vítam vás u prežívania 40 dní. Keď dostaneme Edgara na takýto veľký level, tak asi pojem s Edgarom. To je tak. No. Máme kľudne power vyhodať na väčší power, ale ja mu kúpim gadgetu proste. A jaká je mapa na Solo Showdown? Edgar nie je úplne najlepšia. Že by som zobral, asi zoberiem Boa. Podľa mapy. Lebo že, hej, Boa proste berem, dávam ho na 6 a ideme na to. Takže deň 31. Edgara si nechám na blízko mapu. Keď bude mapa na blízko. Dúfam som, že dneska bude a nebude, takže musím dať Boa. Čož by nemuselo byť úplne ťažké, dať 10 výhier. Nemôžem zomrieť jak s Darylom na druhom mieste, to som ho mohol zabiť, lebo že som mal nešiel po ňom. Dobre, takže damage bude veľmi pohodový. Mám ho na power 6, takže jo, tak damage bude úplne pohode. Bo je celkom silný brawler, na blízko aj celkom na diaľku je v pohode, takže keď si za 3000 trofej úplne v pohode bol. To bola hrubá chyba. Si to mám miniať, po mne neskočí náhodou. Dobre. No tak toto. Nie, ale mám 6 power cubov. To je nepríjemné. Počkajte, možno trafím takto. Iba jeden šipom. No mám aspoň power z toho, takže sme v top 3 už, takže by sme mali úplne v pohode vyhrať. 8 power cubov, tu je Primo, takže dobre, idea. Krása. Prvá hra skončila pre nás veľmi dobre. Ani skončilo to tak ako s Darylom, takže nejaký skin si nekúpime. Poďme na to. MHDM Days YouTube. Pemka ide po mňa. Nové mám power z toho. Instant nejde po mňa. Ne, kam on by našiel ísť. Bar. Ty sa odpalili, nice. Ja hrám agresívne celkom, neviem prečo nie. Kde na tej mini ešte? Tej mini nemám. Ne, tak ja som mohol byť veľmi rýchlo, tak za reálnym hráčmi som bol už mŕtvý. Top 5. Kebyže s bojmi skončím zle, tak to bolo super, lebo že som s Darylom neprežil. Som prečil 9 dní a skončil som na druhom mieste, ktoré som mohol vyjať, kebyže idem po królovi. Ale tak už som bez Daryla a budem to musieť prežiť bez. Ešte je tu aj showdown doslova. Sa odpalí na minách. Neodpalí, ale tak. Poj. Dobre, down. Takže 32. deň je down. Toto by nebolo dobre hrať s Edgarom. Možno aj hej, ja neviem, ale Legendary Star Drop, tak to určite. No, toto už nedokončíme. Poďme ďalej, tretia hra začína. Tretia hra. 33. deň, no. Už som proste starší pán, ktorý musí tryhard bravko. Bože, táto challenge bola na Net2Mix. Bol super youtuber a je. Stále ho mám rád. A
tento challenge dávam do viacerých videí, nedávam to, že do 100 dní, ale že 10 dní a ďalšie video. No, je toto 33. deň, ak správne počítam, čo je pravda. Toto zničíme. Ty budeš down. Takže máme 5 powerov, čo už je galiantný. Neviem, z tejto situácii proste uvidíte vždycky. To tam nahodím, proste im to jedno. A nevyšlo mi to, takže tretí deň bude ešte painový. Nice. Už sme top 3, takže by sme to mohli zvládnuť s 9 powerami. Tretí deň, bolo by dobre prežiť aspoň s Bohom, ať máme také postavy ešte na hranie. Určite akú postavu budem musieť grandiť, bude Shelly, ktorú verím, že sa dostaneme ďaleko. Hlavne nezrhaj tým speedom. No, ďakujem. Deň tretí je down, takže mythic kredity sú v pohode, to zoberiem. A Colt, čož je nový brawler, čož je super. To znamená, že vlastne máme 9. postavu. Mám si to na 6 a ešte to favoritovať. Už na to najlepšie Lola. No už máme akože 7 brawlerov, z toho Shelly je použitá, bola používam. Myslím si, že 34. deň môže začať. Ja som si po 34 dňa s dvoma brawlermi, čo už nie je zase také zlé. Tých 100 dní podľa mňa úplne pohodovo zvládneme. Keď budeme prežiť už takých 250 dní, tak už tak postav veľa nebudeme mať podľa mňa. Nevyžereš mi ten power, ale ja ti vyžerem power z tvojho života. Ne, Karel. Dám buď. Ne. Stoj. Ne, on vystredil. Poď. Nie, nemôžem hlavne zombie, dobre. 5. power. Nie je to úplne ideálne. 4. deň. 34. deň. Ja tam s tým powerom dám proste takú vec. Zober si. Ja dám taký jabait. Poď ku mne. No! Ja som zabudol, že mám 3000 hápok. Ale deň 4 je dan, stejne. Deň 4. Ideme pekne na štart. Power cubky a kreditky, takže za chvíľku si dozberáme M-sku. Čo už bola naša ďalšia postava, čo už by sme potrebovali. Pokračujeme v 5. deň. 35. deň, už sme za polovicou, keď tento deň prežijeme. A Boh podľa mňa má z nikto som si vôbec nebol istý, zdarilo som dúfal, že prežijem viac. Len som to proste pokazil, no, čo už. I tu som vedel, že neprežijem moc dlho, ale prejal som 10. deň. A 6. som skončil, takže to bolo aspoň lepšie, jak akože vlákol som sa celkom. Mám 4 powery a 6 ľudí, to nie je ideálne. Okej, máme... To bola chyba podľa mňa možno. Uaaaa, dobre, zdrhám radšej. Nechám ho tak radšej žiť. Radšej mu nechám život a nezomrem ja. Dobre, čo by sa malo prihodiť v tej chvíli? No, fajti sa celkom. A to je posledná top 2. Ďakujem. No tak ešte ten prvý možno zabije.
Dobre, je down. 5. deň sme úspešne prežili. Máme prestík a nový tým máme bomba. Parkuby. Dobre, pokračujeme 6. dňom. Šiestý deň, takže 36. Svejta má 2 pavy, to by som jej rád zobral, takže aj skôr ju asi zabijem teda. Ne. Ne. To je fakt dobrá situácia. Bomba. Ne, kamo, som zomrel, to bolo úplne jasné. Nezomri hlavne. Prosím, dobre. 6. deň mohol skončiť už bez boa a to by bol fajnový problém. Bez boa. Takto skoro umrieť. To by bolo až trápne, by som povedal. To je bot, ktorý je agresívny, ale dávam ho dole. Dávam hádžem bombovať. Dobre, ale 6. deň pravdepodobne končí víťazne, ak ma ten Odin nejakým zázrakom nezabije. Čo sa mu zatiaľ celkom darí. Dobre. No tak toto bola hrubá chyba. Našej, že on ujde. Kamo! Dobre, dám. 6. deň je splnený už konečne. I keď som tu mohol umrieť, no tu splním strašne veľa questov. 6. deň je down. 50 je vážne 6. deň down. A si to radšej pekne skontrolujem, ať stane fail náhodou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže začína 7. deň tohto videa. 37. Bolo by dobre, keby s tým bol prežijem. Proste ja potrebujem prežiť aspoň s 2-3 postavami na toto trofejami. Ja to môže byť zaujímavý diel. Ak bude nejaká mapa na blízko, tak tam to všetko Edgara využijem proste. Daryl by som tiež využil, ale tak vieme všetci, jak to skončilo. Máme 37. deň tohto videa. 37. celkovo. Máme 2 pavly na štart, to je... Ideme, vyžeráme už stred na začiatku, lebo že som žiadne pavly nemal blízko seba. Prišli ku mne 2 postavy, ktorá proste ma fakt budú otravovať. Tato som jednej zobral život a druhá tam fatí s Darylom. 7. deň zatiaľ vyzerá byť celkom zaujímavý. Bro, kámo, čo vymýšľaš? Ďakujem za powery. Skoč, Edo. Už nie je jeden. 7. deň očividne zatiaľ vyzerá, že prežijeme. Ja to tam takto štrčím. Crow. To bol Crow, ktorý ma Poison zabil. Crow Poison. Teraz som nedal sebe menšiu šancu. To je tá Pemka, ktorá ma na začiatku otravovala. Už ma neotravil, vole. Ja mám powering na... Vypadni. Kam, keby ma ten mini. Potrebujeme tu si sa zbaviť čo najviac postaviť, takže 7. deň by bolo dobre prežiť. Sa fajtí brutálnym spôsobom a... som zabil, že to šeli, kebyže má 10 power, tak som už dole. Ale 7. deň je pokorený. Let's go. Ďalší spray. No, to mám spray a potom to je... Super. Power QB. Ideme na deň 8. 38. Tak a začína už to byť celkom ťažšie. Musím prežiť ešte 3 hry s bowom. Proste musím. Chcem aj musím.
Takže ja idem tryhardiť, aby som nezomrel proste. Nebojte sa ľudia, už som 8. hru tohto videa, 38 celkovo pripravený. Je plne Bastera. No, tak radšej Bastera, ako sa Pavlovi. Teraz sa ešte budem fajtiť. Takže sa tu vybil veľa Pavlov vedľa mňa, takže ty si tu nemala byť. A ty taký ne. Akože mi zobral Pavl, čo som na ňo nahnevaný, ale 38. deň je to, dúfam, že... hej, 38. je to deň, za prvé. Tam to je taký jebait na ten power cube. Spal na druhú stranu, to je... Máte tady power boti. Barley je down. Barley, no tak zabijem takto Piperku. A idem po Barley only, takže to takto vystredím. Dám double shoot. Oliho už sa dorazím aj na blízko. Nechod za tú stenu! Ďakujem. Deň 8 za boha, 38 deň dokopy je down. Som pár kádrov. Prima. A Emsku. Dneska si to neviem pravdepodobne ešte... Neviem. 30 trofejí. Hej, odomkneme si režu postavu, ak to nepokazíme. Ešte 2 hry a otvoríme si režu postavu ďalšiu. To bude super a budeme mať 8 postav uvoľnených, ak nezomreme s Bohom, čo by bolo super dobré mať. Aspoň sme mohli mať 80 dní, takže 120. Zatiaľ určite by sme mohli dať, ak nebudem stávať zbytočne. S Edgarom by som dal aj na 20 minút. Takže možno sa stane, že budeme prežívať aj 300 dní, dokud prežijeme, dobre. Ty ma tu nehnevaj, takže choď dole. Rozhľade po mne, mám ataky, takže... Kámo, som no tak ty semka nejdeš. Blbec. Nemáš tu čo... V zóne sú tie powery. Musím to zobrať. Let's go, pome. 39. deň, musím dať 2 prvé miesta, som sa kurérku. Najlepšie, že Darila nemôžeme používať, takže... Nezdrhneš nikam, buď ku mne, alebo zomreš. Jebait. Ešte s 20 powerami ultinu na mňa. Takže Emska. Je proti mne. Dobre. Takže sa rovná, že som dal 120 trofej. Čo už je celkom dobré. A teraz ma čaká hra. Stačí 6 trofej teda. O nejakú postavu supererku, ktorú teraz idem premyslieť. Akože Karla mám, už sa mi zdá, takže Dynamite je risk. Risk ako prasa. Ale keď sa vylepší na 7 s gadgetov, tak to dáva zmysel. Ja to vidím skôr na Rika. Alebo 8-bita, alebo že 8-bit dáva damage. Brutálny. Sice je pomaly jak moja babka, ale to nevadí. To bol mím, nič oproti mojej babke. Necháte mi tie powery. Ty, tak, teba idem po tebe iba za to, že som mi zobral powery. Tak toto budem mať asi veľa powerov. Toto je vlastne moja posledná hra dneska. Prežívaní dní. Takže Jesse, ďalší power. Mám rovno 8. V dni 40 úplne ideálne. Vyzerá to zatiaľ tak, že môj bol prežije ďalej, tak tam ti to hodí mať. Double shot to bolelo a 8-bit, no bravím, tam tú postavu asi budem chcieť si zobrať. Išiel fakt do mojich mín. Ja chcem proste získať, aj keď skončím s Bohom, čo by som nemusel, bo je celkom opäť, takže
Uvidíme, či skončím s bom. Niekoľko to zaobil, takže tam končím to potom. Come on. Poj. Vojko. Top 4, som povedal, tak mal 6 kg. Povedal, ja všetky vraždím iba. Mám sa tam fajťam. Ty vole. Down. Bam! Baby je down. 14 powerov. Ten Rico, ak ma zabije, tak sa odhalím. Neodhalím sa. Haha, nedostanem šancu. Takže druhý 40 prežitý. A ja som sa dostal na 500 trofej, čo znamená Brawlera. Jackie je ešte teoreticky na blízko. Vieš čo, ja budem zatiaľ Jackie. Ja potrebujem Brawleru na blízko mať, keď bude na blízko mapa. Takže ak máme na blízko, Bo nám teda žije, čo už je dobré. 4 a takže furt nám iba umreli Nita a Daryl. No, v 40 dní je to celkom dobré, že nám umreli iba 2 postavy. Barleyho sa bez nás sranda. Dúfam, že sa vám proste videjko páčilo. Čauko.